Na námestí v Žiari nad Hronom pribudlo nové vodorovné dopravné značenie. Nie každý však vie, aký je jeho význam. Každá dopravná značka, či už vodorovná alebo zvislá, je v našom meste osadená cielene. Je to hlavne pre zvýšenie bezpečnosti, či už motoristov alebo chodcov. Vodorovné dopravné značenie, ktoré sa nachádza z oboch strán námestia Matice Slovenskej, bolo potrebné z dôvodu zlepšenia bezpečnosti a plynulosti cestnej dopravy v danom úseku. Zároveň bolo schválené dopravným inšpektorátom policajného zboru Žiari nad Hronom. To znamená, že pre vodičov vyplýva žltá neprerušovaná súvislá čiara, to, že nesmú v danom úseku zastaviť a stáť. Môžu však túto čiaru prejsť, pokiaľ si to vyžaduje bezpečnosť motorových vozidiel, ktoré odbočujú na cesty ležiace trebárs za touto čiarou. V danom prípade sa jedná o prístupovú cestu k námestiu zo strany VUBčky, ktorá je prekračovaná určitými motorovými vozidlami a v podstate tie motorové vozidlá ostávajú stáť na prístupovej ceste po námestie. A toto miesto slúži pre tieto motorové vozidlá, aby si mohli vyložiť a naložiť náklad pre zariadenia, pre prevádzky, ktoré sú a nachádzajú sa v polifunkčnom dome. V danom úseku dochádzalo k zvýšenému pohybu motorových vozidiel a prejazd nebol vždy jednoduchý. Z tohto dôvodu je na mieste spomínané vodorovné dopravné značenie vo forme žltej čiary. Pri tejto čiare je zakázané parkovať automobily. Kto tento zákaz poruší, môže byť pokutovaný príslušníkmi mestskej polície.